Vážení poslanci, vážení prítomní, v zmysle ustanovenia paragrafu 12 odsek 1 zákona 361/1990 zbierky v znení vyskočiť zmena doplnkov sú zvolené na dnešný deň 13. sobotu mestského zastupiteľstva v Skrčkove. Program je obsiahnutý v pozvánke, ktorú si obdržali spolu s materiálmi stanovených lehotách a tento program a pozvánka boli zverejnené správnym spôsobom. Predtým, ako prejdeme k schváľovaniu programu, zatiaľ je neprítomný pán poslanec Šimko, prítomný sme sa teda 17. Jo, ktorým sa hádam, že stále dneška. V úvode chcem zablahoželať narodeninám tým z vás, ktorí ste oslavili narodeniny v sledovanom období, to znamená od posledného zastupiteľského zastupiteľstva. Pri všetkých menách mám aj v zátvorke vek, pri jednom mene mám len na prázdne miesto, takže na prvom mieste blahoželám v mene svojho a v mene vašom poslankyni Janke Slivkovej, ktorá sa 16. marca dožila a vlastne oslavila narodeniny, takže mene svojho a mene vašom blahoželám a zároveň ako jedinej dáme v poslaneckom zbore si dovolím odovzdať mene svojho a mene vašom peticu. Poslanci Šimko a Polcov Kočnárovia.
Piatým bodom je informácia o plnení utečení mestského zastupiteľstva. Predkladá Gabriela Marušeková, pán Patrón, tak sa páči. Kde bol schválený zámer
uznesením číslo 105 z 10. zasadnutia mestského zastupiteľstva v Prochove zo 16.12.2015 bolo schválené menovanie inžiniera Stanislava Kocuna a pána Radka Kmyťa do funkcie členov dozornej rady MŠK Tesla z Prochov. Táto úloha je splnená. Inžinier Stanislav Kocun a pán Radko Kmyť boli na základe žiadosti MŠK Tesla z Prochov zapísané do obchodného registra ako noví členovia dozornej rady od 8.4.2016. Uznesením číslo 34 z roku 2006, 23.2.2006, bolo uložené hlavnej kontrolke mesta predkladať na každom zasadnutí mestského zastupiteľstva správu o kontrole predaja majetku. Od posledného zasadnutia mestského zastupiteľstva bol zrealizovaný predaj majetku, ako už bolo vyššie uvedené, a to bol predaj časti pozemku v prospech Michala Kulika a jeho manželky Petoslavy Kulikovej rodinej Žulovej za cenu 19,92. Toľko všetko podmienením uznesenia. Ďakujem pekne, pán hlavná kontrolórka, sú nejaké otázky k tomuto bodu? Ak nie sú, môžeme prejsť k bodu číslo 6, správa o činnosti hlavnej kontrolórky mesta Prochov 2015, nech sa páči. V súlade s ustanovením paragrafu 18f, odstavec 1 písmeno E zákona 369 z roku 1992 o obecnom zriadení znení neskôrších predpisov, predkladá mestskému zastupiteľstvu správu o činnosti hlavnej kontrolórky mesta Prochov za rok 2015. V súlade s paragrafom 18d zákona o obecnom zriadení je presne vymedzený rozsah kontrolnej činnosti hlavného kontrolóra, pričom kontrolnou činnosťou hlavného kontrolóra sa rozumie kontrola zákonnosti, účinnosti, hospodárnosti a efektívnosti pri hospodárení s nakladaním s majetkom, kontrola príjmov, výdavkov a finančných operácií obce, kontrola vybavovania sťažnosti a petícií, kontrola dodržiavania všeobecne záväzných právnych predpisov, vrátane nariadení obce, kontrola plnenia uznesení obecného zastupiteľstva, kontrola dodržiavania interných predpisov a kontrola plnenia ďalších úloh stanovených osobitnými predpismi. Činnosť hlavného kontrolóra sa riadi plány práce, ktoré schváľuje mestské zastupiteľstvo. Plán práce na prvý pol rok 2015 bol schválený uznesením číslo 333 z 35. zasadnutia mestského zastupiteľstva z 12.11.2014 a plán práce na druhý pol rok bol schválený uznesením číslo 43 z 5. zasadnutia mestského zastupiteľstva zo dňa 6.5.2015. Keďže do funkcie hlavného kontrolóra som nastúpila 1.4.2015, pokračovala som plnením schváleného plánu. Prehľad vykonaných kontrol v roku 2015. V mesiaci január 2015 bola v Žiline pod Sošou vykonaná následná finančná kontrola v materskej škôlke Andreja Hlinku. V mesiacoch 4 až 6 už som ja vykonala následnú finančnú kontrolu v materskej škôlke Matice Slovenskej. A takisto bola vykonaná neplánovaná následná finančná kontrola v MŠK Vesla Stropkov. V mesiacoch 6-7 prebehla kontrola hospodárenia a použitia finančných prostriedkov z rozpočtu mesta poukázaných príjemcom dotácií za rok 2014. V mesiacoch 9-10 bola vykonaná následná finančná kontrola v CVČ Pána Stropkov. A v 12. mesiaci roku 2015 bola vykonaná kontrola hospodárenia a použitia finančných prostriedkov z rozpočtu mesta poukázaných príjemcov dotácie, a to je KM systém za rok 2015. Všetky podrobné správy o výsledkoch kontrol vám boli postupne predkladané na mestské zastupiteľstvo. Ešte chcem spomenúť, že boli ešte začakanie sú ukončené dve kontroly, a to je kontrola v podniku služba a kontrola na základnej umeleckej škole na Tiška Veselého Sproktove. V kompetencii hlavného kontrolóra je aj činnosť, aj ďalšia činnosť, a to centrálna evidencia, ako aj kontrola vybavovania sťažností a petícií. V roku 2015 boli zaevidované 3 petície, o tých ste tiež už boli informovaní, ale spomeniem, bola to petícia občanov mesta, ktorou žiadali riešenie dopravnej situácie na križovatkách pri Lidli a pri VUBčke. Ďalšia petícia bola zameraná na vybudovanie moderného detského hlediska. A treťou petíciou bola petícia občanov mesta,
ktorá sa týkala nesúhlasu so stavbou stropkov, porušenie v Tisíne, kde žiadali vypustenie vedbil EE a ED na realizácii uvedenej stavby. Petícia spolu s vedením mesta som zaujala stanovisko a odpovedala predtým výborom, takže bolo na nich reagované. V rámci činnosti hlavnej kontrolórky boli vyriešené tri sťažnosti, pro ktorých vyšlo susedské vzťahy a jedna sťažnosť sa týkala preverenia finančnej situácie v materských škôlkach a výku. Ďalšia činnosť hlavnej kontrolórky 2015 je to pravidelná účasť na zasadnutiach mestskej rady a mestských zastupiteľstiev, predkladania, kontrola plnenia, uznesení na každé zastupiteľstvo, spracovávanie stanovisk, návrhu úpravy rozpočtu. V minulom roku boli vypracované 4 stanoviská k návrhu úpravy rozpočtu. Ďalej bolo vypracované stanovisko k návrhu na prijatie návratných zdrojov financovania, vypracovanie stanovisku k návrhu prijatia preplňovacieho úveru, vypracovanie stanoviska k záverečnému účtu mesta za rok 2014 a takisto vypracovanie stanoviska k návrhu rozpočtu na rok 2016 a vyhľadovanú návrhu rozpočtu na roky 16 až 18. V roku 2015 nebola zo strany poslancov mestského zastupiteľstva vznesená požiadavka na vykonanie nejakého úkolu. Toľko zo správy činnosti. Ďakujem pekne, pani hlavná kontrolórka. Vyhlasujem diskusiu, rozpravu, ak sú nejaké otázky k tejto správe. Ak nie sú tam, ďakujem pekne. Môžeme prejsť k ďalšiemu bodu. A to je správa o realizácii investícií na jedno pokolisko v roku 2015. Predkladá Ladislav Bladajúci, odboru mesta a teda regionálneho rozvoja a životného prostredia. Ďakujem pekne, pán vedúci. Vyhlasujem rozprávu, diskusiu k tomuto bodu.
Nech sa páči pán poslanec Bujdoš, pán poslanec Mihok. Končí možnosť, prinosí sa do diskusie, do rozpravy. Nech sa páči pán poslanec Bujdoš. Poprosím mikrofón. Vážení poslanci, vážení prítomní,
ročníka Stredopoľského jarmoku. Myslím, že dosť dopodrobne je rozpísané, čo všetko organizátori potrebujú zabezpečiť, aké kultúrne a technické zabezpečenia si jarmok vyžaduje. Poviem len pár vetami. Ako každý rok aj Stropkové plánujeme tento jarmok už asi 17. ročník sa koná v jednom termíne a tento termín je 1. augustový víkend. Predchádzajúce ročníky sme tak dávali, robil sa jarmok niekedy v júli, potom koncom júla a proste 17, 18, 19 rokov už je stály termín, čiže 1. augustový víkend. Takisto to bolo aj v tomto roku. Po začiatku roka mesto robí kroky, aby aj tento rok bol zdarný a zo strany mesta plusový a verejnosťou aj všetkými návštevníkmi vykladne prijatý. Pri príprave propozícií a jarmočných materiálov sme boli kontaktovaní predajcami, že mesto Vranov na Tokio vypísalo v tom istom termíne takisto letný jarmok. Mesto Vranov robí 4 jarmoky ročne a ten letný hodili takisto na dátum 5. 6. augusta 2016. Toto je taký neurologický bod, ktorý môže mať vplyv na to, že nemusia byť príjmy pre mesto v takej výške ako po minulé roky. A to iste všetci viete, z výšky príjmov sa odvíjajú aj náklady, hlavne čo sa týka kultúrneho programu a atraktivity vystupujúcich, pretože mesto prostriedky, ktoré sú získané z predaja a predajných miest, investuje do kultúrneho programu a kultúrneho vyžitia návštevníkov jarmoku. Bolo možné uvažovať o zmene termínu, zaoberali sme sa týmto na vedení mesta, aj na jarmočnej komisii a môžem povedať, že skôr jednohlasne sme sa zhodli na tom, že mesto nebude meniť termín jarmoku vzhľadom na to, že na tento termín sú naviazané jednak dovolenky rodákov, jednak je vo všetkých materiáloch, ktoré kolujú po internete. A neposledne rade je to, že mesto už má zabezpečené vo veľkej miere kultúrny program aj zmluvne, čiže opäť by sme boli na začiatku, čiže rušiť zmluvy, ktoré sú už zatvorené a hľadať interpretov, ktorých, ako viete, v Slovensku nie je veľké rozlohu, je málo a sú pomerne drahé. Z uvedeného dôvodu, napriek tomu, že preto sa osobne aj pán primátor rokovali s vedením mesta Vranov, aby prípadne Vranov presunul svoj termín a roku tieto jednania neboli úspešné, takže poviem to takto, prvýkrát v histórii sa budeme potýkať so skutočnosťou, že idú dve okresné mesta v druhej vzdialenosti 50 km, ktoré budú v rovnakom termíne mať konanie letného jarmoku. A je predpoklad, že predávajúci sa rozdelia či už na polovice, alebo na tretine, alebo 9 ako, ale je možné, že utrpí aj mesto Vranov, aj mesto Stropkov. Čo sa týka technického zabezpečenia, sú rozbehnuté kroky preto, aby jarmok sa v tomto roku konal na ulici Hlavnej. V minulom roku, ako si dobre spomínate, Hlavná ulica nebola uzatvorená z dôvodu, že tranzitná doprava z Šarického Štiavnika bola preskanovaná cez mesto Stropkov. V tomto roku uzavierka je ukončená, čiže mesto uplatnilo žiadosť na krajskom úrade pre cestnú dopravu, aby sme dostali povolenie na zvláštne užívanie štátnej cesty a taktiež odsúhlasenie dopravného značenia súvisiaceho s obchádzkami, ktoré tak ako každoročne sú smerované jedna cez mestskú časť Bokša, jedna cez ulicu Matice Slovensku a taktiež po uliciach Ľudovita Špúra, Andreja Hlinku a Chočianskej. Tieto trasy sme zadali aj do žiadosti, máme vypracovanú projektovú dokumentáciu na odsúhlasenie dopravného značenia a najbližších dňov sa malo uskutočniť stretnutie také kontaktnej skupiny, kde budú zastupcovia dopravného inšpektorátu policajného zboru, mestskej policie, mesta Stropkov a okresného úradu, kde by sme chceli posúdiť proste to navrhované dopravné značenie na zvláštne užívanie tejto cesty.
Takže až po výsledku tohto jednania bude 100% isté, že Jánok sa uskutoční v trase od Mlynskej po ulicu Krátku. Čo sa týka kultúrnych a sprievodných podujatí, ako som spomínal, sú objednané nejaké skupiny, ak neboli uvedené v správe, tak viem, že mal by tam byť Marian Čechovský pre historikov alebo pre milovníkov, ktorí poznajú hudbu zo skoršie rokov, by to mala byť česká skupina Turbo, na druhý deň Peter Smorik, superstarista, skupina Moci, možno sa podarí aj vystúpenie Starmanie s Barbarou Baluchovou, takže asi takéto rokovania prebiehajú. Tak samozrejme budú doplnené, náš odbor kultúry pilne spolupracuje s ostatnými súbormi, ktoré by mali doplnené do kultúrneho programu. Bol na mesto Stovko doručený aj návrh organizátora Slovenskej hudobnej ligy, keď si Stovkovskej hudobnej ligy. Isté viete, že jednotlivé kola sa konajú v tomto roku po rôznych mestách a finále malo vyvrcholiť vo štvrtok pred prvným Jarmoku. Mali sme stretnutie organizačného výboru s šéfom Grand Studia, ktorý ako organizačne zabezpečuje Slovenskú hudobnú ligu. Mesto potom zasadlo jednak zasadnutie mestskej rady, sa k tomu uskutočnilo jednak vedenie mesta a aj vedenie Jarmočnej komisie a zhodnotili sme účasť asi takto, že navrhli sme organizátorovi, aby v finále, v prípade, že od Cerovi na námestí sa na to, aby sa uskutočnilo v stredu, aby sme nekumulovali dve akcie naraz, pretože tým pádom by si to vyžadovalo jednak zmenu termínu na roku, teda začiatok už po štvrtok, a to má vplyv už aj na výšku vstupného, teda na cenu predajných miest, na spotrebu elektrické energie, na upratovanie mesta a všetky veci s tým súvisiace. Čiže takýto zásah do organizácie Jarmoku by mal väčší vplyv, než bolo pôvodne myslené. Zatiaľ vyjadrenie od organizátora Grand Studia nemáme, povedal nám mailom, že vyjadrí sa do týždňa nášho návrhu. V prípade, že ho nebude akceptovať, tak potom je možné, je v hre, že sa po finálu skutočí niekde inde, alebo možno priestor kultúrneho strediska toho bolo. Takže toľko kultúrnym podujatiam, ešte spomeniem ceníky. Nakoniec ceník, vzhľadom na to, že sa obdobný alebo konal vo Vranove, sme nedoporučovali navyšovať, aby sme neodradili aj tých predávajúcich, ktorí by eventuálne do stropku a zvažovali ísť alebo nie. Takže chceme v maximálnej miere priťahnuť tých predávajúcich, aby občania mesta a návštevníci mesta neboli ochudobnení o sortiment, ktorý mu každým väčšom jarmoku patrí. Toľko v jarmoku, ak budú nejaké otázky. Ďakujem. Ďakujem pekne, pán vedúci, vyhlasujem diskusiu, ktorú ste rovnú k tomuto dobu. Kto sa hlási za diskusie? Pán poslanec Hrabáč. Končí možnosť prihlásiť sa do diskusie, nech sa páči, pán poslanec, o slovo. Ďakujem, pán primátor. Tak môj postreh, také dva postrehy by som mal k tomu jarmoku. Vidíme, že máme vlastne ten problém v rámci toho Vranova. Tak napadla na taká varianta, že práve potom, ak si pozriete kalendár, tak stále je náš jarmok situovaný prelomový júl, august. No a ak si pozrieme ten náš kalendár, ako som spomínal, tak je to posunutý vlastne 1. augustový víkend 5-6. Neuvažovalo sa predtým, že by sa to posunulo posledný júlový víkend? Keď sme sa dozvedeli, že vo Vranove je takáto alternatíva, respektíve reagovať zvratíne? Zareagujem ako prvý, keď môžem ja, potom budem ma doplní pána vedúci. Uvažovalo sa, ale trošku ťa poopravím, nie je prelom júla a augusta, ale stále, aspoň ja som si zareagoval staré, stále prvý augustový víkend. Čiže teraz to do dokonalosti vyšlo tak, že je to 5, 6, 7 a 30. je akurát týždeň predtým, že je to tak na hranici. My keď sme plánovali termín 1. augustový víkend tej línii, ako to bolo doteraz, tak už sme rozbehli roky,
cestou do školstva a kultúry a kontaktovali sme jednotlivých interpretov skupiny a zároveň partnerov. Máme partnerské mesta, máme partnerov, sponzorov. Naši občania, žijúci predovšetky mimo mesta Stropkov a mimo republiky. Pustili sme niekedy v januári, februári v zmysle všetkých známych kalendárov, ktoré boli zrejme známe, či už z webu alebo z dostupných zdrojov, termín 5, 6, 7. Išlo to vonku. Následne už keď sme mali predbežne zazmluvnených dohodnutých interpretov a tie informácie boli vonku, znova nebola to oficiálna informácia. Dopracovali sme sa od stankárov, ktorí nás upozornili, od predajcov. Vy viete, že je vo Vranove jarmok. Tak sme kontaktovali prednostu primátora a myslím si, že môžem na oficiálnom fóre povedať, že nám bolo predložené, že zamestnanec, ktorý je zodpovedný za organizáciu ich takýchto podujatí, on svojvoľne dal vlastnú pesť a porušil vlastne to, čo bolo doteraz zaužívané. Overil si všetko, neoveril si stropko. Na záver poviem tak, že ešte na zasadnutí mestskej rady, ktoré bolo pred zasadnutím dnešného zastupiteľstva, sme zvažovali všetko. Intenzívne sa tým zaoberáme a išli sme, ideme do rizika, poviem úplne vlastne priamo, že síce na stránke príjmu, keby máme zhruba 28 000 eur príjem pri organizácii jarmoku, z týdomu uberajú s fankou, myslím, že 7-8 tisíc je na mesti, 20 tisíc je mimo na mestiach. Vyberieme, zberáme menej, ale nebudeme vlastne, budeme držať tú líniu a ten pevný termín stále podľujem už svojí výklad. Z môjho pohľadu, zvažovali sme do poslednej chvíle všetko pre a proti a vyšlo na, nie je to rozhodnutie ani organizačného výboru, nie je to rozhodnutie ani primátora, je to rozhodnutie vedenia mesta, požehnané aj mestskou radou. Samozrejme, po zvážení všetkých argumentov pre hodnoty, ja poprosím pán Rúzi, keď chcem niečo zhodnú. Ja vám doplním, ak by 1. august vyhadol na nedeľu, čo už bolo, 2007, 2006, ale neviem, ktorom roku, už vtedy sa konám, toto verieme, že to 1. august bolo víkend, a konáme sa a preverovali sme ráno, robí, neviem, ktorý ročník, ale robí 1. augustovú dekádu. Čiže stále sme sa míňali a možno to bola náhoda, že sme sa nestretli, ale doposiaľ nenastala taká situácia, aby kolidovali tie dva termíny. Pracovníčka, ktorá mala preveriť okolité mesta, uznala, že do Stropkova sa nedovolala z dôvodu, že nefungovali telefónne čísla. Ja vám neviem, takú výhovorku sme neakceptovali a sme proste dali prednosť tomu, že necháme ten prijavok v tomto termíne a v prípade, že bude to mať veľký dopad, bude teda pre budúcnosť porozmýšľať o presunutí možno týždeň skôr. Neskôr už nie, pretože potom sa navezujú Homenské, Michalovské a to už bude. My sme boli stále prví v tom na prvom júla augusta, prvý jarnok, ktorý začína s Stropkovským. Ešte keď môžem, pán poslanec, oni majú 4 akcie takéhoto charakteru a ja ich, toto je jarmo čisto o predajných stánkoch. Žiadny kultúrny program, nič. Čiže my sme argumentovali aj s primátorom Rehanom, aj s prednostom, neviem ako sa volá teraz, vypadlo prezisko. Prvý chvíli som bol presvedčený, že zvíťazí, poviem rovno, zdravý rozhod, že teda Krišanta, prednosta. Keď cez zvôzť vyrovnovala prednosť a ja s animátorom jednoducho furt sme zvažovali pre a proti to, že naplánovali si naši partneri už na ten čas. Potom ja si myslím, že Čechovský, myslím, že príde aj host Pravec, dajme teraz na výsluvách interpretov a predajme všetka čest, čak javnom je stvorený aj predajnými stavkami, aj vystúpeniami. A potom nemali sme istotu, že dostatočne zabezpečíme jarmok a vlastne kultúrny program. Takže ja si myslím, že ten, kto chce prísť na jarmok,
tak príde do Storkova bez ohľadu na to, že či to budú stánky alebo nie. Ja verím, že ten jarmok sa vydarí a my všetko to urobíme. Aby sme ten jarmok pripravili, obdržali sme petíciu pred prevajcov, my tú petíciu následne postupujeme. Nie je to petícia, tak je to označené, ale nesplňujeme vôbec kritéria petície. Je to také podanie, žiadosť. A oni sa rozdelia, niektorí boli tu, niektorí tam, je na nich, kde si videl. Ja si myslím, že náš jarmok má dostatočnú tradíciu a je vážnosť a váhu a robíme preto, aby prišli tu k nám. Ani nezvyšujeme vlastne ceny, ktoré sú, myslím si, že dostupné. Určite, ako ja myslím, by som ešte dodať k tomu, že ak sa na tým zamýšľame do budúcnosti, vidíme tu, ja si myslím, že to je veľký problém, ak to bude na ďalší rok takto. Záleží na tom, že či vôbec budeme, v akom je vlastne štádiu komunikácia s Vranom, či vôbec je ochotný ustúpiť z toho termínu, alebo my budeme ustupovať z toho termínu. Ja ak môžem, pán poslanec, doplním. Pri tých rokovaniach s pánom prednostom z Vranova a s primátorom a sme sa dohodli, že budúci rok tak ako lízie nenastane. To by bolo podľa mňa najideálnejšie. Čiže vlastne z ich strany bude ustupovať. Uvidíme, no pozrite sa, sú veci, ktoré sa dajú ovplyvniť a sú veci, ktoré vlastne musíme pracovať s termínami a jednoducho nebolo inej šance, buď ísť týždeň skôr a už poviem tak, týždeň skôr alebo sme mali na 30. zajednané otvorenie žiadneho 30. sobotu. A to všetko to sa tam urad. Vieme dobre, že ide, sú akcie skôr. Nedá sa posunúť podporenie žiadelka, lebo už tam sú iné. V júni máme veci, čiže to je taká skladačka mozaika, že jednoducho od januára, nie od januára, od minulého roka, my žijeme v tom, a to je zverejnené, že jarmok je 5, 6, 7. To nie je. My sme všetko dodržali a splnili, čo bolo potrebné, čo to takto robí. OK, ja som tam vlastne chcel sa pozrieť, že či to vlastne takto bude z tejto varmovskej strany. Keď je to tak, ja hovorím, máme prednosť, tak Ešte jeden taký postreh v rámci kultúrnej komisie, respektíve jarmočnej komisie. Mali sme pred nedávnom stretnutie nezávislých poslancov a zhodli sme sa v takejto veci, že boli by sme radi, ak by v jarmočnej komisii mali zastúpenie aj poslanci z kultúrnej komisie. Je v tom nejaký problém, aby takto bolo? Problém nie, ale treba na zreteli, že tá komisia pracuje operatívne mnohokrát, sa schádza aj cez pracovný čas. Ráno na výstane príde podnet, je taký záujem, že či to sa to nedá vlastne, niekedy sa stretnú aj 4-5 do týždňa a treba na zreteli, že aby to nesťažilo situáciu tým, že vy máte poslanci svoje pracovné doby, zmluvy, povinnosti, že to vlastne sťaží situáciu. Je doba mailov, SMS-iek, telefónov, ale ja si myslím, že doteraz, keď cestou mestské rady a zastupiteľstva včas sa dozvedáte, my to zvážime ako jarmočná komisia tvorená predovšetkým zamestnancov mesta, ale nevidím v tom osobne problém. Nepriamo navrhujem tak, aby sa vytvorila jarmočná komisia, by som povedal, že kultúrna komisia, ktorá by sa venovala kultúrnemu programu, ale by som povedal ešte v takom možno zimnom období. Toto vlastne som navrhoval ešte, ak si pamätáte, pred rokom na konci jarmoku, aby vlastne vznikla tá komisia, ktorá by navrhovala rôznych interpretov, aby sme mali to portfólio trošku väčšie. A hlavne ako zablokovaných interpretov veľa skôr. Čiže vlastne vychádza mi z toho, že tí interpreti sú veľa lacnejší v tomto termíne ako práve teraz. Pán poslanec, môžem polemizovať o jarmoku. Stále hovorím, že o jarmoku sa rozprávame v zime a v lete pred jarmokom sa rozprávame o vianočných trhoch a vianočnej výzdobe. V tej linii sme išli aj teraz. Cez odbor školstva a kultúry sa rozoslali nejaké žiadosti, prvé kontakty pre interpretov a pre skupiny. Ja si myslím, že nie je problém, aby sme teraz neurobili problém so zloženia komisie, ale je komisia pri mestskom
existuje aj teraz, keď idú pivné slavnosti spolupráci s Remexom. Budeme vykladať komisiu na komisiu. Však cestou komisie dotazujú sa u všetko organizačného štátu a previa všetko, ale ešte raz. Daj návod, ako si to predstavuješ a zvážime to. Ja môžem komisiu, menujem ja z titulu funkcie primátora cestou prednosti. Keď sa zhodneme na tom, že máš tam byť tým, tam je niekto iný, bez problémov bude to tak. Ako my všetko len privítame, čo vlastne pomôže vylepšiť prípravu Jarmoku. Iniciatíve sa nedá neklamať. Ty teraz chceš vlastne zobrať na seba povinnosti, dvere máš otvorené, daj návrh pre ďalší Jarmok, ktorý budeme chystať, návrh tým členov do Jarmoka, ktorý si to chceš. Aby si to nechápal, ako nie na seba samozrejme, ale rozšíriť tú kultúrnu funkciu, obzor ľudí, ktorí majú postrehy trošku iné, ako treba z komisia, ktorá teraz vytvára kultúrny program. Asi tak. Stále bude polemika, prečo Smolík a nie ten, stále bude polemika, prečo Čekovský a nie ten, a niekto musí byť zodpovedný za to, kto ho vybral. Zodpovedný je organizačný štát, ktorý menoval primátor. Plne preberám zodpovednosť, aj za termín, aj za zloženie, ale to bude prvná. Dobre? Termíny Jarmoku máme 5, 6, 7 návrh taký. Myslím si, že cenný poplatkov je daný, ktorý je v zhode z roku 2015. Ešte neviem, či si to spomínal, neviem, či verím, že sa nám to podarí uzavrieť cestu prvej triedy, lebo aj toto môže byť problém. Takže do roku 2015 sa pre mesto Smrkov nevyžadovala projektová dokumentácia, nevyžadovalo sa dopravné značenie, teraz už máme pripravené všetko, takže verím, že to prejde cez okresný dopravný inšpektorát, že tak to bude. Takže vyčerpali sme všetci diskusie, čo vás sa stávali k tomuto bodu, pán vedúci. Chceme ešte niečo doplniť? Asi nie, ale môžem doplniť pána poslanca, respektíve dovysvetlím, že keď sme tvorili program, urobili sme si zoznam všetkých skupín, ktoré už trochové boli a čo slovenský a český trh ponúka. Podľa strojcov, podľa ceny, podľa možností, ktoré boli, to nie je voľné, robilo sa to od februára do apríla a zároveň pritom vedúci financií z jednej strany stráži, aby sme nevyskočili veľmi hore, z druhej strany zase nechcem, aby to bola chudobný príkluzí, takže je to taký hybrid toho, čo si môžeme dovoliť, ale aj vzhľadom na to, že budú predpokladané slabšie príjmy, nemohli sme to Michala Davida alebo nejaké veľké hviezdy ťahať, aby proste, ktoré stojí 10, tu bola tanka celá 10 tisíc, 11 som slačikovým okreskom, 10 bez slačikov, to sme zametli, pretože také čiastky stovkové nie sú zabraditeľné. Petr Daniel ani nevie, kde bude, však dobre, tak možno pozvíte ma, ale no tak, takže tak. Dobre, aby sme nevenovali až príliš času, myslím, na robotu, poprosím pána predsedu návrhovej komisie, ktorý som návrhol na uznesenie číslo 129 bodu číslo 8. Predkladám návrh na uznesenie číslo 129 bodu číslo 8. Mestské zastupiteľstvo Stropkové po prerokovaní po A berie na vedomie informatívnu správu o príprave 22. ročníka obdobeného Stropkovského jarmoku. Po B schváľuje termín konania klubu 22. ročníka Stropkovského jarmoku na dní 5. až 7. 8. 2016 a po druhé cení poplatkov za prenájom predajných miest, tak ako je to uvedené v predkladnom návrhu. Ďakujem pekne, pán predseda, poprosím pani poslankyňu, pani poslanci hlasujte, kto je za. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Je niekto proti? Nikto? Zdržal sa? Nikto? Konštatujem, že tento návrh bol schválený.